má nejaké ďalšie reakcie, ako nejakú ďalšiu drámu. Platina z Casino Plus, odpoveď Dukloka na tému video. Je to čerstvé 15 minút dozadu, ešte som to nevidel a ja že pozriem si to, pretože na tému videjku som reakciu robil, to som ešte nestihol vám tu dať, ale poďme sa na to pozrieť, na to 47 minút, poďme. Keďže Herdin je najväčší bojovník za to, že na kick nepôjde, lebo vlastne to ľudia, čo majú najväčšie kryptokasino na svete. Áno, veľa streamerov to musí riešiť túto morálnu dilemu, že či chcú peniaze, akože špinavé peniaze, od ľudí, ktorí majú tie peniaze z kasína. Dušanové video som pozeral, dal som mu tam dislike. Asi 10 minút dozadu som videl, že vydal video, kúkam, že kick, ty víš, takže pozriem si. Za mňa otrasné video, fakt, že akože normálne... Ojojoj, keď počuješ tú hudbičku v pozadí, ak sleduješ Fifka, už vieš, že je zle. Už vieš, že je zle. Spomínal starého Dušana, keď mi strašne vadilo, že obhajuje vždy, proste obhajuje svojich kamarátov, nech spravia hocičo. Tam mi to strašne vadilo, že on začne to video s tým, že moji chlapci prešli na kick. Akože ja som to Dušanové video videl, to kick versus Twitch, bolo to také 15 minút tam vyprával úplne veci, čo by vedel zhrnúť v 2 minútach. Mohol robiť short, no? A nakoniec výsledok toho videa bolo, že vlastne to je úplne jedno, či streamuješ na Twitch alebo Kick, podporuješ kasino tak či tak, čo je úplne hovno. Do toho tam hovoril, že regulované a neregulované kasino je to isté. Čo som si potom pozrel komentář. To je blbosť fakt, akože, veď poprvé tie neregulované kasino, to je fakt akože taká šedá zóna a tie regulované kasina napríklad v Česku, čo majú ten panic button, ten zákon, že proste tam máš nejaké tlačítko, čo keď stlačíš, tak 24 hodín nemôžeš hrať, tak to musia spĺňať iba tie regulované kasina. Tie neregulované to nemusia napríklad spĺňať. Proste tie nariadenia od štátu, čo napríklad sa snažia to spraviť tak viac, ako to povedať. Musíš tam spĺňať nejaké tie regulácie, nemôžeš nechať každého sa zaregistrovať a tak. A všetci mu tam písali, že je to hovno, regulovaná kasína, ti zakážu brať, ak máš nejaké exekúcie, má to nejaké podmienky určené štátom a tie neregulované, častokrát sa tam môžeš založiť účet, aj keď nemáš 18 rokov, aj keď máš nejaké dlžoby chujoviny, že je to dosť veľký rozdiel a ešte k tomu všetkému nemôžeš povedať, že je to rovnaké byť na Twitchi na Kicku z pohľadu Gamby, keď na Twitchi, a on to sám hovoril v tom videu, že nechápem, on si akýby odporoval, sám hovoril v tom videu, že reklamy na československom Twitchi sú úplne nepodstatné, je to zlomok, je to pár centov, na Twitchi nie sú dobre platené reklamy, tam máš pár centov za mesiac za to. A teraz akože ja nie som ako tvorca zodpovedný za to, aké reklamy sa púšťajú. To by som mohol povedať, že nemôžem robiť ani YouTube, lebo na YouTube mi tiež chodia reklamy na Gambu, takže aj Dušan vlastne robí to isté. Však na YouTube tie reklamy, ktoré to je tak prekliaté, však tam máš to slova reklamy s NSFW obsahom. A YouTube to normálne nechá, ale keď vo videu ty máš 2 framey, čo vyzerajú jak neviem aký satanistický rituál, tak dostaneš ban. Lebo na YouTube chodí reklamy na Gambu, chodí reklamy aj na podvody, častokrát podvodné stránky a neviem to ovplyvniť. Teraz čo si mám založil vlastnú platformu na nahrávanie videí alebo čo? A nakoniec povedal, že to je vlastne že to je to isté. Strašne zlé video, kde bolo zase vidno, že on si podporuje svojich ľudí a preto ma zaujíma pohľad Herdina na to, lebo to je hlavný teraz bojovník za Twitch. Podľa mňa jediný, čo ostane na Twitchi. Ja som to hovoril už dávno. Ešte tento, kto zostal na Twitchi? No Herdin a Sterak. Sterak zostal na Twitchi, on mal najlepšie videjko k tomu. On mal normálne, to vám ukážem, to vám musím ukázať, keď si dám, že Sterak Ari. Však to keď si dáte, tak tu vidíte. Bro dával videjko, ktoré má, že 1 sekundu. Moje vyjadrenie prechádzam na Kick, ako všetci ostatní. Ne. Jednoduché, prečo to takto neurobil každý, alebo prečo niekto neurobil community post short, ja neviem, 3 minút, to je videjko o tom, vlastne viete čo, na tom Kicku platia lepšie, a viete čo, poďme na Kick, poďme vyžobrať peniaze, dám vám do súťaží, čo bude, viete, všetci mať z toho profit, budeme super, a potom, keď to nepôjde, keď to bude mať horší stup, tak pôjdeme späť na Twitch. Jednoduché.
podvodné stránky a neviem to ovplyvniť. Teraz čo si mám založil vlastnú platformu na nahrávanie videí alebo čo. A nakoniec povedal, že to je vlastne, že to je to isté. Strašne zlé video, kde bolo zase vidno, že on si podporuje svojich ľudí a preto ma zaujíma pohľad Herdina na to, lebo to je hlavný teraz bojovník za Twitch. Podľa mňa jediný, čo ostane na Twitchi. Ja som to hovoril už dávno, ešte v tom našom spore s Dušanom 2024, že mi vadilo, jak Asimistera nezdrbal nikdy a Fizio za to isté, čo bol Asimisterov hejtil. On potom povedal, že mu to osobne mu to povedal, Asimisterovi, ale o videu nebude proste kamaráta, akože, vieš, akože hrotiť. Ale teraz veci, čo robil Twitch v poslednej dobe, naozaj reálne sú pre CZSK tvorcov skoro až deštruktívne v určitých veciach. Peniaze čo je za ksicht? Jako je to fucking annoying, ale že by to bylo destruktivní, já úplně nevím, no. Čo ja neviem, lebo akože zo svojho pohľadu, ja vieš, aký som a aj tak som nedostal žiadny ban za to, ako som správal. A tomu sa na Twitchi nejako neobmedzoval. Ja to nepozerám od začiatku. Posledné dni sa nám tu rozbol taký nešvar. Veľa streamerov z vašej obľúbenej platformy Twitch, čo je asi najväčšia lož, čo som kedy povedal. Nikoho není obľúbená platforma na streamovanie Twitch už dnes. Akože úprimne, myslím si, že stále máme na československej scéne, alebo celkovo na svetovej scéne veľa ľudí, či už streamerov alebo divákov, čo budú preferovať Twitch, len preto, že tam majú svojho obľúbeného streamera. U nás na CSK už asi toľko ich nebude, ale svetovo si myslím, že stále Twitch dominuje. Dostal trošku po prstoch, čo je dobré. Konkurencia je vždy super vec. A myslím si ale, že stále Twitch má strašne veľa ľudí. Či už divákov na tej platforme, alebo streamerov hlavne. Strašne tam majú veľa streamerov tých menších a to vie poťať platformu. Celkom, ale potrebuješ aj tie veľké mená. Ale sú tam, stále je tam veľa ľudí. Akože svetovo, teraz keď zoberme to. A CSK, stále si myslím, že to nie je úplne, že 1 zo 100 ľudí. Stále si myslím, že možno, hej, dobre, že 10 ľudí bude na Kiku a ďalší 3 budú na Twitchi stále, hej. Keď sledujú len tých väčších tvorcov, lebo minimálne všetci herdinoví diváci chodia na ten Twitch, aspoň na jeho streamy, takže tam chodia kvôli nemu, takže ten Twitch tam má stále tých ľudí. Takže to nie je úplne, že nula, ja by som Twitch nezakopával ešte. Akože Twitch mal svoje problémy, hej, a má ich dodnes, ale vo finále je to stále ešte svetovo zatiaľ najväčšia platforma na streamovanie. Tak veľa streamerov z Česka a Slovenska prešli na Kik, vrátane mojich boys, hej? Starí prešli. Nie že jediná, ale veľmi veľká dobrá vec na Twitchi je stále, že tam máš dropy. Že proste veľké hry ti tam dávajú dropy a budeš sledovať nejaký stream hodinu a máš za to zadarmo veci. To je stále veľká vec a jediné, čo je na Kiku, ak dobre viem, je Rust, že má tam dropy, ale inak nič. A to si myslím, že je veľká vec, čo hrá pre Twitch. No, už len to, že je to pod Amazonom. Však Amazon si tam môže dávať svoj špeciálny content ako dropy, ako bonusy, zásluby a tak. No, však to môže skombinovať. No a toto je presne to, čo hovorím. Keby som bol ja, že jeden z najväčších streamerov a to spravím, tak mám úplne iný pohľad na to. Byl opačný pohľad. No, preto byl taký, lebo to tam gamba a peniaze za predajec. Ale teraz to už nevadí. To je to isté regulované, kasino je to isté, jak neregulované. A je to posledne úplne jedno. Ale tému... Twitch je momentálne v takom stave, že jednak nielen, že v podstate na československej pôde streamery, čo sú na Twitchi, pokiaľ Ježiš, by som chcel vidieť, by som strašne sa videl, keby teraz nejaký Geekboy alebo nejaký Jirka vysvetľuje veci alebo nejaký taký, vieš, takýto nejaký kanál s dobrou reputáciou by urobil veľké video na Kiku, aké to je špinavé, hnusné, že by odhalil nejaké veci za kulisia a ako by na to reagoval. To by som strašne si to pozrel, lebo on väčšinou... Nereagoval by na to, Dick, nejak extra, že on nemusí natočiť videjko na to, alebo ak by reagoval, ja si myslím, že veľa vecí má v histórii, ale teraz zle aj Kik, aj Twitch, však na Kiku, čo bol ten francúzsky streamer, či odkiaľ to bolo, čo tam doslova týral ľudí na streame naživo. To zničí ti to meno, keď začínaš, je to tak, je to ťažké proste. Podľa mňa, ja si myslím, že on má furt ten väčšinový názor proste si bere. Píše sa proti sebe zase proste. Ale to je iba to, môžeme iba polemizovať. Ale máš stále pocit, keby nad tebou takto stala učiteľka s pravítkom a takto okolo teba pochodovala, až kým nedoje minimálnu vec. Čo je akože... Doslova to máš na Kiku, dobre na Kiku nemáš až tak moderáciu, ale
dajme tomu, na Facebooku, na Instagrame, na Twitchi, na YouTube máš tiež strašne prísny ten systém, hej. Každá platforma, kde môže z ad revenue zarobiť nejaký ten slušný peniaz, tak má tú moderáciu fakt prísnu, pretože potrebujú advertiserov. To má každá platforma z tých top 10 najväčších, hej. Keď počítame aj video, sociálne siete, streamy, hej. Všetko, z čoho sa môže živiť online, čo týka sociálnych sietí. Tak však aj YouTube má riadne prísne pravidlá, dokud natáča na YouTube aj Fivko vyše 10 rokov, takže chápeš. Jeden aspekt, ale druhá ešte horšia vec z tohto aspektu je, že to neplatí Na moju tému reakciu, ja to presne vidím, povie, že keby na to reagoval, tak povie, že hej, alkohol, ale ja vždy hovorím, že môžete iba do 18. u Akože teda alkohol za mňa nie je taký problém. Není to až taký problém za mňa. Za mňa aj pívko, keby urobil, ja neviem, pívko drink, čo by mal 20-50% alkohol, obsah, tak koho to trápi? Akože ja chápem tú pointu, ale doslova content s alkoholom robí polka československej scény, hej. Ale to už je morálne zase. Morálku má každý posunutú niekde inde a to sa môžeme hádať všetci a nikdy sa nezhodneme. rovnako. Jeden streamer dostane ban na doživote za niečo, za čo iný streamer dostane ban 24 hodín. Je veľká No Poďme na to. šanca, že ty ani nedostaneš dôvod, prečo si dostal tento ban, ako napríklad Vašek, náš tiež fela, ktorý skúsil aj YouTube. Taký na kiku. Pretože Twitch mu dal ban bez udania dôvodu. No za mňa najhoršie, čo môžeš robiť, je hrať sa na nejakého moralistu. Lebo furt na každého vieš niečo proste nájsť. Aj Herdin, som videl presne tu ten reel, kde zastával ten názor, že vieš, že Gamba a hovadiny proste kick, hej. A v komentároch boli iba veci na Herdina, kde na neho vyťahovali veci z minulosti. Proste to... Však akože, ja si myslím, že v tomto... Dobre, môžem povedať, že Herdin je blbé, lebo robí alkoholické drunk streamy a hovoril Edward, keď hral League of Legends. Na každého... Duklok tiež robil reakcie, kde len na každého nadával za to, že robí cringe content. A detský content. Fivko tiež robil Edward stream. A tému spolupráce. Kto vyhral v tejto debate? Ja, alebo mám na tom reakciu, no jasné. Čo? Ty nemáš šancu, nikdy. V takom prípade naozaj, keď niekto má ten Twitch ako hlavnú vec, keď je to jeho hlavný príjem a hlavne jeho primárny obsah pre divákov, ktorí ho podporujú a ty dostaneš bez udania dôvodu ban, povedzme to šetrenie, že je to frustrujúce. Takže je tu druhá... Je to frustrujúce, ale to nerobí len Twitch. To isté robí YouTube. YouTube ti dá nejakú šablónnu správu, dá ti nejaký všeobecný dôvod, alebo ti ho nedá a dostaneš zo dňa na deň ban. Však Duklok vie, o čo sa jedná, že mal 2 strajky pred pár rokmi, že YouTube neaplikuje nové pravidlá aj na videá, čo boli pred 2018 uploadnuté. Asi Mister tiež vie, o čo sa jedná. Pivko tiež dostával strajky od YouTube, však to je normálne, že nie že základ, ale že to robia všetky platformy, že to není nejaká vzácnosť, že robí to iba Twitch. YouTube robí úplne to isté. Jako, no, bývalo to horší, ale bývalo to mnohem horší. Ono se to stupňovalo, nevěděl si proč, za co, nekomunikovali s tebou a byl... Twitch trošku fakt to polepšil za posledný rok. Ale aj YouTube sa za posledný rok 2 zlepšil s tými warningami, strajkmi. Že to je fakt lepšie už urobené. No teraz nekomunikujú, ale myslím, že kedysi aj nepísali presne ten dôvod, nie? Ale tá YouTube sa zlepšil v tom, že ti presne už píšu aj v akom čase, čo, ako. No Mnohem jasné. častěji mi přijde, že jsou jako schovývavější těch. Čecholoda mal na kaste a Dušan mu toto povedal, že on hovorí, nech nepijú tie deti, tak ho iba vysmial, že to nemôže myslieť vážne. To povedal, hej? Aj to v pohode. To, že se děje to, že lidi dostávají ban za úplně random věci, to je furt, no. Geek, ktorá okrem toho samozrejme, že máte tu aj nejaké financie, o ktorých sa budeme baviť za chvíľu, tak má aktívny support, čo odpisuje do pár minút aj ľuďom, ktorí iba si založili účet, čo je akože... Toto za mňa je super, že Kik teraz ťahá týmito vecami, kde prerába ľudí z Twitchu na Kik a jediné, čo ich tam bude držať, je ten support. Keď si uderia ten support, tak vyhrali. To je jediná vec. Ani nie tie peniaze, ten support. Keď dostaneš ban, vieš to hneď riešiť s človekom. To sa na Twitchi minimálne v CZSK nestáva. Reálne nie. Kým nie si
najväčší. Aj to je diskutabilné. No a teraz sú tu dva tábory, ktoré vlastne riešili s Kikom túto vec, že bude Kik turbo zlo, pretože primárny finančný nejaký ten push, čo má, je zo stake.com, čo je kasino, online kryptokasino, kde proste môžeš hrať sloty a všetko To není toto. primárny, Takže to je bude to jediný. ultra zlo, lebo tam je tento aspekt, alebo je to ultra dobro, pretože vďaka tomu, že to financuje kasino, nemáš nad sebou učiteľku. Pred 2 rokmi No dobré, ale na Kiku sa tiež ďalej budú, akože ja som za to, akože Kik má veľmi, ja som za to, nech je tá moderácia voľnejšie, však viac zodpovednosť na jednotlivcov, áno, ale doslova na Kiku bude musieť za chvíľu tiež prísť tá učiteľka, ak budú chcieť nebyť v minuse a neťahať to len zo stejku, ale chcú mať vlastný zárobok samostatne, nech to na seba zarába. Ak to budú chcieť, lebo ja si myslím, že na stejk nepríde toľko ľudí z Kiku. Ale akože, ak chce Kik byť sám o sebe ako projekt v zisku, tak budú musieť pušovať reklamy a aby tam mali inzerentov, tak budú musieť viac byť prísni moderáciou. A ten support, to je skvelá vec, súhlas, áno. To nemá už žiadna skoro veľká platforma, asi žiadna. Veľká platforma nemá fakt, že aktívny support. Jedine, keď neberiem video, že video zdieľanie, také, že YouTube, content creation platformy, tak jediná veľká firma, celkovo technologická, čo má support na dobrej úrovni, je akože taký známy je Steam. Steam, čo týka videohier. Inak nepoznám asi žiadnu veľkú firmu. Ani Microsoft, ani Apple, nič. Ale ten Kik to má fakt akože dobre porobené. Ale koľko im to vydrží, to je zase otázka času. alebo 3 už teraz pomaly, kedy vlastne ten Kik nejako došiel a ľudia nejakým spôsobom sa rozdelili na tieto dva tábory, sa to malinko začína blurovať tá lajna. Pretože to, že napríklad Kik financuje samozrejme stake a vďaka tomu Pulse není to jediný. A co je další? Co je další příjem Kiku, krom toho, že to dotujou z toho stejku? Strašne veľa ľudí riešilo to, že Kik má príjmy iba z toho stake kasína. Pritom ako tam aj nikdy nepropaguješ kasíno. Aj nikde Kik nemá napísané, že stake. To aj nevieš normálne, keď si bežný užívateľ Kiku, že to má niečo z To kasína. je pravda, akože oni sa dištancovali úplne od tej značky. Není to nejak jasné. Jediné, čo tam je, že máš tie slots kategóriu, ti to ukazuje na main page, a nie tie streamy, ale keď máš kategórie najviac sledované, tak tam máš Minecraft, máš tam GTAčko, máš tam Just Chatting a potom tam máš že slots. No. A to musíš rozkliknúť, aby si mal streamy, Gamba streamy, viditeľné akože. Oni celkom dištancovali do toho a to je z jednej strany skvelá vec, ale z druhej strany koľko vydržia na tom splite 95/5? Dlho asi nie, si myslím. Keby to tam bolo, že Kik buy stake, tak to je za mňa už problém. To je už za mňa, že robíš priamo reklamu tomu kasínu. Ale keď ty to ani nevieš, tak to je, za mňa to je nepodstatná vec. Väčšina ľudí ani nevie, že tí ľudia, čo to vlastnia to kasíno. Reklamy na Kiku nejsou. Kik nemá inzerenty, protože s tou platformou inzerenti nechtějí mít společného. To si ináč nemyslím, že nechcú nič spoločného, skôr to nemajú ani spravené, aby sa to dalo, si myslím, keď nemajú spravené ani také základné veci, čo som tu hovoril. Isto sa nájdú inzerenti, čo by tam chceli mať reklamy. Dneska oznámil Vojta, že Kik sponzorům nevadí. Aha, nejdu na Kik, nemusíte se ptát. Vůbec to nemusím po těch letech nějak vysvětlovat, mám ještě pořád nějaký zásady a snažím se dělat věci, které jsou správné. Kdybych to dělal kvůli penězům, choval bych se dávno jako kokot podle šablony. S Twitchem mnohem nesouhlasím, ale nebudu podporovat platformu pro degeneráty a riskovat, že u svých diváků vytvořím závislost na gamblingu, jen kvůli tomu bych já sám měl víc peněz. Když jsem Toto je taká chujovina za mňa. Kde na Kiku máš reklamu na Gambu? Kde? Ukáž mi, kde. No jedine fakt, akože to nemáš. Jedine, dobre, kde to máš jedine je fakt, až keď vidíš toho streamera a ten streamuje Gambu, čo u nás robí z tých väčších jedine 2-sekundový materiál, dobre viem, ale ten robí s Doxbetom, nie? Čo je licencované kasino normálne u nás na Slovensku. Takže tak. Fakt akože je to dištancovaná tá značka od toho. Akože čo sa týka brandingu. A platforma pro degeneráta, to je moja platforma. Kde to je? Ja som nič nevidel. měl špatný období na Twitchi a bál jsem se, že to už finančně neudržím. Namísto toho, abych začal dělat hlouposti, našel jsem si ke streamu práci. Ale nehovorím o streameroch, čo streamujú Gambu. Aj na Twitchi máš streamerov, čo streamujú Gambu. Práve, že na Kiku
Ty len na Kiku máš ten KPP program a ty keď streamuješ Gambu, si musíš vypnúť ten program a nezarábaš hodinovku. Takže tohle nejvíc easy rozhodnutí, co kdy To bylo. je pravidlo, jedno z mála pravidiel KPP programu je, že nemôžeš streamovať Gambu. Co se děje, hlavně dojít a konsekvence neřešit. Místně nebudu ztrácet čas, díky za pochopení love. OK. Ja to neznášam proste, akože dobre, je to tvoje rozhodnutie, detain, je to jeho rozhodnutie, tak nech... Nie, to bol detain. Akože ja si myslím, že tým, že sa budeme obhádovať tým, že prečo ten typek nejde na kick a prečo tento je na kicku a prečo henten nešiel na kick a prečo nešiel, je úplná blbosť. Kto najviac vyrišoval z kicku je za mňa Fitman, pretože Fitman tam prišiel ako prvý, taký veľký streamer. Začal na kicku a vychoval generáciu ľudí, detí, si dovolím povedať, na kicku. Oni nepoznajú Twitch. Oni majú kick ako tú hlavnú streamovaciu platformu. A teraz tam ešte aj toho dodám, no. Tak keď som videl tie čísla, však ideme si porovnať, dáme si, že twitch.tv a dáme si, že kick.com. Hej, a ideme si pozrieť, že ktorá platforma má akože viac ľudí cez DSK, hej, teraz naživo. Poďme si dať tunak a mám to už nastavené. Twitch a dáme si vysielajúce kanály, no tiež už mám češtinu slovenčinu. Dobre, je tu Herdin, Spike, Herdin má jedný na 1000, no. A potom to už ideme pod 100, no. Nakashi nerobí to, že na obidvoch stream, jak sa to volá, mi to vypadlo. A Kick, keď si dáme, máme tu 3000 HZ, 3000 a Greluske je 4000. Red, Fatty Pillow, Skiff, to sme boli na 2000, potom ideme 1000 až 2000, to je Flygun, Opad, 2-sekundový Mateo, Kapesník, potom tu máme pod 1000 Astatora, Marvexa, Freeza, Czech Clouda, Bige má stream, hej, ale tak Bige zo streamov fakt má ten profit nie až taký. Jemu tá hodinovka môže fakt akože dať tomu, ale on nestrebuje ani nejak dlho, hej, väčšinou 2-3 hodinky, takže a potom už nič extra, hej, ale proste na Kiku máš to, čo mal Herdin, 1500 nejak, tak tu máš ďalších 6 streamerov, čo majú viac. Sú na Kiku exkluzívne. Je to akože ten rozdiel je extrémny. Poďme ďalej, je to zaujímavé. Tak tam nejde. Ale prečo tých ľudí, ktorí tam idú, označuje, že platforma pro degeneráty a že podporujú Gambu? To neznášam. To je celkom ja si myslím, že ja som za to, kto je na Kiku, nech ide na Kiku. Kto je na Twitchi, nech ide na Twitch. Keby som mal streamovať, tak asi pôjdem na Kick, pretože tam ma najviac motivuje to, že ty tam môžeš si nechať vyplatiť peniaze, aj keď zarobíš 2 eurá, hej, z donateov. Keď ti takto pošle iba, keď máš jednou vstupa iba, máš to 4,50, tak si môžeš poslať tých 4,50 a 4 eurá ti prídu. Nemusíš čakať na nejaký limit, 70 eur na YouTube AdSense. Twitch má tiež nejak 50 eur limit, takže odkedy si môžeš nechať vyplatiť tie peniaze, hej, sumu. Takže to je najlepšie za mňa na tom Kiku pre tých malých streamerov. A záleží. Za mňa fakt akože je to úplne jedno a keď sa ten streamer cíti dobre na Twitchi a je to pre neho dobre a bude robiť ten najlepší content tam, tak je to super. A keď bude robiť najlepší content na Twitchi, teda na Kiku, tak je to super a nech je tam. Keď bude robiť najlepší content na YouTube, je to dobré, nech je tam. A keby streamoval aj neviem kde, Mixer, Facebook, Live, TikTokso, tak nech je tam. Ak mu to vyhovuje. Ak z toho má najlepší benchmark, performance a my máme z toho ako diváci skvelý počitok, tak je to super. A proste neznáša, keď niekto proste je presne ten moralistický boh, že on je na vrchole pyramídy morálnosti a on je najlepší a on proste je svätý a všetci ostatní robia zlo. Tak to neznášam. Tak napíš, že proste nechceš ísť a nemusíš kýdať na ostatných počas toho. Neznášam to. Ja to neznášam, keď sa niekto hrá na úplne morálneho boha. To ma nervy to robí. Ešte od toho tému streamu som mal to nervy. Veci, čo robil Twitch v poslednej dobe, naozaj reálne sú pre CZSK tvorcov skoro až deštruktívne v určitých veciach. Ja si nemyslím, že ľudia prechádzajú kvôli tomu, že to bude deštruktívne. On sám to podľa mňa vie. To je fakt, že preto buď tiež rozplaví bán, tak pôjdu na Kick.
Po druhé, tí, čo chcú menej moderovaný chat, ale to si myslím, že nie. A hlavná vec tohto všetkého, toto má tak hodnotu, že 5% je to dôvody a to, čo má hodnotu 90% pre každého skoro, je to, že máš tam viac peniazí. Ale ono to je dobré, ono to fakt vie byť W aj pre divákov, keď fakt ten streamer robí súťaže, giveaway, všetko aj zo svojho, hej. Keď ten peniaz využije na to, aby bol ten content lepší, ani to nemusí dávať tým divákom. Keď si kúpi lepšiu kameru, kúpi si, ja neviem, veci, aby si z nich urobil content, ja neviem, kúpi si počítač za 3000 €, čo našetril zo streamovania na Kiku, aby z čoho mal viac ich peňazí a potom urobí z toho unboxing a máš content. Keď to dáš spätne do toho contentu, je to úžasné a benefitujú z toho obidve strany. Tam išlo len o to, že väčšina streamerov bola na Twitchi, bala sa toho, že keď prejde na Kik, tak strašia proste svoju divácku základňu a zrazu to spravil Czech Cloud, dostával bany proste, tak on prešiel a videli, že tam má strašne veľa divákov, že ľuďom to je jedno, že proste prejdú. Prídeš o ten strach, že stratíš tých divákov, vieš, že tam máš viacej peňazí, tak tam ideš. Ja si nemyslím, že to bolo deštruktívne pre nejakého streamera bany. To je úplne hovno. A vidíš, že sa tvári, on to povedal, tiež to chápe. Prečo sa všetci postupne prechádzajú? Lebo vidia, že to funguje. Vidíš, že teraz Hajze prešiel, mal tam cez 5000 divákov. Kedy mal Hajze na Twitchi 5000 divákov? Len tak. Annoying, ale... Tak Hajze tam mal fakt najvyššie čísla. On teraz konkuruje Agreusovi s tými číslami na Kiku. Aj keď už aj Agreus je na Kiku, ale fakt proste je dobré. Je to tak proste. Kik, na Československu Kik bude dominovať. Kvôli tým menám veľkým, je to tak. Divácky, akože počtom divákom. Ale nemyslím si, že tu bude taká dominancia, že 99% na jedno, ako hovoril Dušan. Ja si myslím, že 10, 15, 20% ľudí ostane na Twitchi, ak tam má svojich obľúbenosť. Ak sú fanúšikom, ja neviem, Herdina, Detaina, Steraka. Ja, Sterak je moja srdcovečka, však to bol prvý youtuber, čo som začal ho poriadne sledovať. Však ale aj Fivka mám rád, však je to tak, ja ho sledujem mega dlho. Že by to bylo destruktivní, já úplně nevím, no. Taky Hajze tam šel kvůli tomu, že jeho sponzorům to nevadí, no. Zajímavé. Jasné, že si to overia s partnermi, či môžu. Však jasné, pre teba to je W, máš viac peňazí, máš tam rovnaký počet ľudí, alebo fakt možno, ak tam máš o 200 ľudí menej a mal si 2000, budeš mať teraz 1800, joj, tak to je fakt akože, nie je to až taký extrém. A zároveň, čo to, že ak sa ti to fakt, že oplatí a s partnerom to nevadí, nikomu ti to nevadí a máš to len ty benefity, tak prečo neísť? Akože fakt. Že si bere tá platforma 30%, alebo pri začiatku je 50% a ty nevidíš, že by tie tvoje percenta boli na niečo normálne využité, než na to, že tu máš ban a zjedz mi kokot, tak na tej druhej strane Kiku si vydává furt, čo je? Je hrozně přibarvený, ty vole. Jak jakože, že to není využitý na nic lepšího, než tu máš bana z jedný. Strašne nakladá ten Twitch. A Twitch je na hovno, ale ako, čo som tu hovoril na prezentácii, on je v mnohých ohľadoch oveľa lepší jak Kik. Však Twitch má tú výhodu, že mali 10 rokov sú tu, vyše 10-15 rokov, doľaďovali to 10-15 rokov a Kik za 3 roky nedokázal ani urobiť funkčné klipy a dropy. Že nikto im tam nedáva dropy. Však dropy, alebo to proste, že máš, jak sa to volá, myslím, že dropy. To, že proste nejaká hra dá, že Dig môžete získať item, keď budete sledovať tento stream 30 minút, hej, keď z tej hry. A máš potom ten item. To má Twitch a to je úžasná vec. Však do Minecraftu capeky zadarmo som cez Twitch získaval. Oveľa. Kokot. Prostě ten provoz těch serverů, kdy v reálném čase 10 000 lidí Aj to, od že videli sme tie grafy, že koľko ľudí musí streamovať naraz. jednoho člověka tahají ten záznam, tak prostě něco stojí, ten trafik stojí něco. Asi evidentně to stojí hrozně moc. Však to majú 10 toľko Všem ukazuje, že divákov na rovnaká Twitchi. guma, to bych neřekl zase. Spíš jako je to... No on není guma, on je strašne že nestabilný v tých názoroch. Spíš jako je jasný, co preferuje, no. No, Podle mě z toho. Týpek tu Patriček píše do Fivkov chatu, prečo sa k tomu vyjadruje ten Dušan, ako on streamoval na Twitchi 10 rokov dozadu a aký raz, tak že na to sa potrá z staršej perspektívy. Ja tiež som nestreamoval,
mal som stream na Kiku dvakrát, raz som skúšal, jak to funguje a na Twitchi som raz to skúšal dlhšie, tak pred 2 rokom. Ale nie je nejak extra, ale akože je to zaujímavá téma za mňa. Tam vidno, Ak to jeho divákov zaujíma, jeho to zaujíma, chce sa k tomu vyjadriť a zdieľať svoj názor vo videu s jeho divákmi, nech. že môže byť o teba nejakým Pane doktore. Wow, kúkare, ak sa do toho tam hovorí, pane doktore, nejaká typkyňa ale záňa v RPčku, to je dent. To je strašné, to je strašné. To ja si myslím, že moje reakcie na streamoch sú na hovno, že furt to prerúšam, ale toto nemá aj druhý level. Ja osobne, keďže som tá third party, že som stále na YouTube a aj streamujem na YouTube, tak vidím to z vtáčej perspektívy a ja sa nad týmto celým mecheche, že všetci prechádzajú teraz na Kik, pozerám primárne z pohľadu kontentu, alebo tvorby kontentu. Pretože alfa a omega obidvoch platform je, aby sa divák zabával. Hej? To je alfa a omega vlastne všetkých troch, aj v rámci YouTube. Pokiaľ sa divák nezabáva, na čo to robiť? Reálne na čo to robiť? Je logické, že niektorí ľudia prechádzajú na Kik, pretože je tam väčšia voľnosť a tým pádom vedia viac jebnutým spôsobom ľudí zabaviť a ja milujem jebnutý humor. Takže bratu, ty dropneš Bčko a ja normálne plačem od smiechu. Hej? Čiže Však ja som tiež toho názoru, že poďme hovoriť B-wordy, N-wordy, C-wordy, neviem aké wordy, keď to nie je ofenzívne, akože. Ale chápeš. Stále si myslím, že to netvorí hlavný dôvod, prečo ľudia išli na Kik. Tu som sa presne takto zastavil to video. OK. rozumieš. Haló? Suché a krepované vlasy, frukty Ale to Sleek není and Stay Serum. Mám tu reklamku, môžem zatiaľ povedať. Není hlavný dôvod, prečo ľudia prechádzajú to, že tam sú väčšie možnosti, ale to, že viac peňazí. Je to tak? No to fakt není jako vystřihlý? To není vycenzurovat? Vycenzuroval to, ale dal tam normálne B-word. Tak to je fú, tak to som sa zošľul na zemi. Paní, to Bčko. Je tu ešte jeden veľký aspekt a to je motivačný faktor pre... Ale N-word bol problém, pretože to je pravda, Nafika nadáva, že že N-wordy vypráva a C-wordy pohoda. Teda B-wordy, nie C-wordy, B-wordy. samotného Je tam tvorcu. cenzura. Jeho jednotný humor je, že na jeho Discorde som napísal nejaké hovno a dostal som ban. Ale to dal aj modi. Zajem buzy, sme voľní! Čože, nerozumieme mu nič, kamo. Vôbec nerozumiel, kamo. Nič sa mu nerozumie. To je krásná cenzura, no. No ale, je tu ešte jeden veľký aspekt a to je motivačný faktor pre samotného tvorcu. YouTube dlhé roky funguje na tom, že pokiaľ sledujete videá, síce sa to On prostě vycenzuruje to v tom slově tak, že to zní jako z... trošku menilo, tak ten youtuber dostane zaplatené za to, že vy mu venujete pozornosť svoju na základe toho, že sa zabávate. Čo sa týka Twitchu, to platí iba pre Američanov. Spíš videa, jak jsou jednoduchý, že musíš v životě používat nutně slova na B, na N. A tak jako je to prostě zakaz. Tak toto čo je za móda? Sú jednoduchý, že musíš v živote používať nutné slova na B a N. Takýto človek by u mňa nemal, že moderátora, ale ešte by aj u mňa nemohol byť. To čo je za Akože ja som za to, že humor je zase vec subjektívna. Keď takto sa rehne na tom, že takto povie N-word vo videu, super. Určite som teraz neopísal samého seba. Keď sa Zagrov smeje na nejakých prepracovaných vtipkoch, neviem akých, nech sa smeje, však slobodná krajina, Amerika, je to tak ľudia. budú. Všimni si, že to je presne to isté. Ty máš nejaký názor, že sa ti nepáčia tie slova a nemôžeš povedať, že mne sa to nepáči, ale útočíš na tých ľudí, ktorí to hovoria, že sú jednoduchí. To je to isté, jak robil ten Detain. Pretože ad revenue vy pozeráte a prehrá sa niekomu reklama, na Twitchi nikomu nič nezarobí. To sú naozaj Vidane, děkuji ti za měsíce, vítej zpět, děkuju. smiešne centy. A hľadajte tomu, ako to funguje v zahraničí alebo na YouTube. Vy na Kiku dostávate peniaze za to, že tí ľudia vôbec sledujú váš stream. Čo je za mňa úplne že skvelé. Pretože nemusí sa človek báť, že kým nemá subscriberov... Akože to je fakt dobrá vec, budeme si úprimne hodinovku dostávať za to, že on streamuješ, alebo bude ťa tom fakt, ako to je jediný point, nie že jediný, ale jeden z tých pointov, čo Čechklad mal pravdu, že ťa to motivuje streamovať aj veci, čo by ti sledovalo, že 200-100 ľudí. Že
teraz by ma napadlo, idem si zahrať, na hodinku by som si zahral teraz Minecraft, hej? Ale zistím, mám na Kiku hodinovku, tak urobím si z toho stream a budem mať hodinový stream a budem mať za to ešte aj nejaký cash navyše, aj keď tam budú, aj keď nebudú žiadne donaty a suby a takéto veci. Alebo donate. Snappy mal strašne dobré video k tomuto všetkému. Do 7 minút shrnul Kik a Twitch. Že by sa neuživil tým, čo chce robiť. A to je práve to samotné streamovanie. Keď vy ste na tom Kiku a dostávate peniaze za to, že vás ľudia iba pozerajú, berete vlastne peniaze z toho stejku. Hej, že vás platí v podstate kasino. Tunak môžeme demonizovať asi obidve strany, pretože na Twitchi, samozrejme okrem iného, že jednak zdiera svojich streamerov, by som povedal, dosť, tak tiež tam máte reklamy na kasina. Hej, máte tam T-Sport, máte tam Sasku, máte tam proste... To máte na YouTube. Ak je to nejaký morálny piedestál teraz tohto Dukloka, tak to isté máš na YouTube. Na YouTube máš aj scam reklamy, máš tam reklamy so sexuálnym podtextom, máš tam reklamy, ktoré majú NSF content, máš tam podvodné reklamy, máš tam AI podvodné reklamy, máš tam doslova veľmi takú šedú zónu, máš tam gamba, máš tam kasína, máš tam všetko. Takže to je zase také, to je na každej platforme, čo je monetizované nejak reklamami. Bars, čo Doxbety, bars, aké reklamy tam môžu vám vybehnúť a je jedno, koľko máte rokov. Takže vlastne na obi dvoch stranách sa vieš dostať nejako ku gambe. Pričom? No tu som sa Jedna ze reklám ohledně licencovaný legální gamby, regulovaný, která má záchranný mechanismy. Doslova úplně všechny peníze. Ale na Twitchi to nevieš ovplyvniť, aké reklamy ti idú. To by si mohol povedať fakt, že aj YouTube je hovno, lebo tam sú reklamy. To by si mohol povedať, celý svet je na hovno, lebo sú billboardy na to, všade sú v telke, všetko je vlastne, všetko je na hovno, môžeš povedať. Že... Vlastne teraz, čo boli na STVR-ke, olympijské hry hokej, tak to bolo všetko zle, pretože tam boli reklamy na T-Sport, Doxbet, Nike a Fortuna. Hamba. Ešte aj na Sasku bolo, Typosbet bolo, však normálne, že od dneska, normálne, že vypínam telku. Satelit, čo máme, idem ho urvať a predať na zberný dvor. Celý svet dáva sa na hovno a nepozerá ani telku, ani seriály a sedí doma a kúka do steny. Ale na Kiku nemáš reklamy na gambu. Nemáš tam nikde tlačítko, že chod zahrať naše kasíno. Vlastnia to ľudia, čo majú steak, ale nikde to o tom nehovoria. Licencovaný gamby, která je zakázaná v Česku a na Slovensku. Jak se to může dát na stejný level, já to nechápu. Doslova úplně všechny prachy, oproti jako fakt zlomku. No to sú úplne iné veci. To sú úplne iné veci. No prostě to je to, kde si to prostě přibarvujou tak, jak se to hodí, no. Prostě špatný na Twitchi si přibarví a aby to bylo prostě jako argument, že vlastně... No to je, za mňa to je hovno, hovoriť, že gamba na Twitchi v reklamách. To je za mňa totálne... To je pravda, však aj na STV bola gamba, ale to sú všetko licencované kasína u nás na Slovensku, alebo keď si v Česku, pozrieš cez českú IPčku Twitch, hej, IP adresu, tak tam máš v Česku licencované. Hej, tá reklama na to kasíno musí byť licencované kasíno na Twitchi. Takže fakt, akože... Teraz môžem kritizovať aj STV-ku, aj Jojku, aj Markízu, keď majú nejaký športovú udalosť, lebo tam je vlastne všetci, čo pozerajú Slovenskú ligu, hokejovú a futbalovú, podporujú kasíno. Pretože Slovenská futbalová liga sa volá Nike liga, takže kasíno, a Slovenská hokejová liga sa volá Tipsport liga, takže tiež kasíno. Takže vlastne všetci podporujete kasíno. Keď sledujete šport, podporujete kasíno. Nemusíte ani tipovať, proste podporujete kasíno všetci. Hovno. Lebo to nevieš ovplyvniť. Ale tie reklamy sú všade a nevieš to vypnúť. Máš to aj na YouTube. Úplně stejný. Gamba bez licence a s licencí není jedno. Za licenci se platí státu a stát následně může řešit následky gamby, osobní bankroty, bezdomovce, rodiny bez otců a tak dále, což jsou náklady, co platí úplně všichni z daní. Licencovaná gamba na rozdíl od licenci... No, to je k tomu, čo hovorí Dušan ešte neskôr vo videu, že hovorí, že to je to isté, že to je úplne jedno. Co neplatí taky. Není to isté. Fakt. Tie licencované kasína ti nemôžu dať, keď máš exekútora na krku, keď máš dlhy, keď si v tom registri vypísaných ľudí z hazardných
keď máš pod 18, musíš tam aj rodné číslo a takéto veci, hej, občiansky. Takisto, hej, keď si už máš tam tie bezpečnostné, keď zákon sa schváli, že musíš vidieť, koľko si presne pretypoval, do kasína nahádzal peňazí, tak to musia implementovať tie licencované kasína a tie nelicencované to nemusia. Nemusia spĺňať štandardy a zákony. Jak ceny cigaret máš náklady na léčbu rakoviny plic u kuřáků. No asi to chápem, moje pointa je tá, že človek, čo je utopený v gambe, si nájde cestičku ísť do extrému aj na regulu. Ale ja som raz pozrel nejaký podcast k tomu, neviem to teraz presne, nechcem teraz strepať, ale že sú nejaké krajiny, kde máš tú reguláciu až tak, že podľa tvojich príjmov môžeš nejakú časť utratiť na hazard. To je zase prostě zlehčování, si myslím. To je jako kdybys řekl, ty vole, že člověk, co chce spáchat sebevraždu, tak je zbytečný ho posílat psychologovi, protože to stejně udělá. Je zbytečný ho posílat do bohnic, protože to stejně udělá. Nemám to pývať k samovražde. Skôr k tomu, že proste... Že... Prečo ne? Akože stále je to... Akože chápem možno, že to je extrémne prirovnanie, ale extrémne prirovnania najviac vysvetlia väčšinou tú situáciu, aj keď sú extrémne, je to naskladz extrémnené. Ale vo finále stále si myslím, že ja neviem, čomu by som to prirovnal. Ale je to proste, nie je to to isté. On to nemôže oplniť presne to, čo som hovoril s tou telkou, billboardami a čo, nemáš chodiť po vonku už ani, alebo čo? Stejně najde cestu, vole. Alebo keď nakúpíš v obchodnom centre, ktoré má tam reklamu dakde na gambu, tak vlastne tým podporuješ ten obchod. To je chujovina. Kik má dokonca filtračný systém. Norsko má povinné limity pre hry, loss limits na zadné hry. Dlhodobo majú pevné mesačné ročné stropy a štát reálne smer k tomu aj bol limit na príjem. No, vidíš to napríklad, že máš to je taká, že regulácia, taká, že dobrá, si myslím. Si môžete zacenzurovať na tej stránke bazénikové streamy, môžete si zacenzurovať gamba streamy, že ich vôbec neuvidíte a pokiaľ ste na Slovensku, ak nejaký streamer zapne, že ide hrať automaty online, nemôžete ho sledovať, kým nemáte. Když se koukneš na barvu toho ohně, tak víš, na který straně prostě Dušan je. VPN-ku. Čo na Twitchi, tú reklamu dostaneš tak, či tak. Čiže je to úplne jedno. A jasné, ja som pozeral Herdinov take, že áno, on by sa cítil blbo, že ho proste platí kasino. A jasné, tebe na tom Twitchi dáva síce úplne šušne ten Twitch za reklamy, ale tie šušne Toto je sú také stále... hovno, čo teraz povedal. To som najviac vedel, čo to povie. To nechápe, to nedá mysel, čo hovorí. To je taký totálny blud. On normálne si predstav teraz, že by išiel riešiť napríklad Resta, že má reklamu na gambu. A Dušan povie, že to je úplne v pohode, lebo aj tak ti chodia reklamy na gambu aj na Twitchi. To čo je za hovno porovnávať tieto dve veci? A dáva to aj do roviny, že to isté. To je také hovno strašné. S klientov, ako je Tipsport a spol. Čiže buď si vybereš, že buď bereš od kasín menej, alebo... Toto je to, aby som aj... A to nie je z toho zle, a ešte Herdin, čo je úplne na tej strane najviac morálneho, tak ja čakám, keď sa dogrcá z toho. Ja osobne... Mě tak sere, že to podává, jako kdyby prostě kasíno bylo jediná reklama, co vyskakuje na tom Twitchi. To je pravda, akože to je strašne tak nachvál blbo povedané. To je takových firem, takových různých entit, co si může zaplatit reklamu na Twitchi. Já v životě nedostal reklamu, no vlastně možná jsem jistý, jsem mi nevyskočil na Sasku jednu, ale prostě, ale je toho súčasť. A co jakoby... Fandíte z Planeo a vystrelte si zľavu až 50% na Joj, celý dobre, ešte, že tento blbý argument sme skipli, ďakujem Planeo. No, hej, no. Já fakt nechápu, jak to lidi můžou dát na stejný level. No, to je také hovno. Tolik věcí, tam je tolik skurvených rozdílů, že mi prostě přijde úplně cringe, když to někdo srovnává. Fakt je to cringe. To je to strašné. To je slovo zle. Takže vlastně, když lidi říkají, že si vždycky ti gambleři najdou cestu, takže vlastně, když na Kiku propaguješ ten gamble těm dětem, tak oni si najdou cestu, jak to hrát taky. Toto neznačím, že hovorí, že na Kiku propaguješ gamble. Dobre, to je také, no. Nie každý tam propaguje tú gambu, však to je zase také. Záleží, koho sleduješ. On, a tiež raz hovorí teraz to.
On hovorí, že nechcel by mať peniaze od ľudí, čo majú tie peniaze z kasína. A potom hovorí, že na Kiku promujú game. A kde? Ukáž mi kde. Takže oni si stáhnou VPN-ku, prostě ukradnou fotorový účet, založí si účet na tom stejku a 15-letej tam jde, vole, točit ruletu. Dobře, ok, děkuji za tenhle argument. Fakt by som sa vedel, kde na Kiku máš preklik na stake kasína. Je to platforma, která vznikla čistě jenom za účelem toho, aby propagoval ten stake. Buď to Ani raz som nevidel. Ja som dokonca aj najprv, že neveril, že to je o tých ľudí, čo majú stake, som to musel googliť, aby som to zistil. Hej, Gamba je zlá, hej, ale oni tie peniaze majú z Gamby a teraz keď si povedia, že idú urobiť nejaký side business, spravia si reštauráciu, tak teraz ja keď pôjdem do tej reštaurácie, tak vlastne podporujem hazard, tak si môžu nechať tie peniaze, dajú ich do banky a keď mám v tej istej banke účet, tak podporujem vlastne hazard. To je, vieš, čo to je za hovno? Keby tam bola tá priama spojitosť s tým stakeom na Kiku, tak mám problém s tým aj ja. Ale nie je tam. Oni tie peniaze proste majú. Kik neťahá ľudí na stake. Stake proste zarába peniaze z Gamby, čo je hovno, a aspoň tie peniaze vypláca streamerom. A je vďaka tomu nejaká konkurencia pre Twitch, však to je super. Je to hovno proste celkovo vlastniť kasíno, zarábať na ľudskom nešťastí. Ale ja vnímam ako pozitívne, že vďaka tomu z toho hovna je aspoň niečo dobrého. Že môžu konečne spraviť niečo, aby odlákali streamerov z Twitchu, lebo to sa nedá proste inak, ako dávať im lepšie podmienky a platiť im a strácať na tom. Inak sa to nedá. A vidíš, že aj napriek tomu, že im ich platia 8-násobne, tak furt je tam oproti Twitchu zlomok streamerov. Keby sa teraz zistí, že zakladateľ YouTube mal v 2010 nejaké veľké kasíno a vďaka tým financiám založil YouTube, tak teraz prestaneš robiť YouTube, lebo bolo to financované ja nechápem to proste. Tu máš a budem ti nosiť, lebo tak nech to máš čerstvé. Keď na ty si až najlepší. Diváčom mi došlo, konečne sa mi tie hrdinové keci dlhé budú lepšie pozerať. Dobrú chuť. Začali tlačit na Twitch, vyhrožovali dokonce bojkotem, jo, tady tyhle ty morální majáky, virtue signaleři jako Pokimane a podobně. Twitch kvůli tomu zatrénoval nelicencovaný Gamby a Stake postrouhal. Co vzniklo hnedka potom, ani ne týden na to, ve spolupráci s tím sponzorovaným streamem, kterému začaly chybět ty obrovský prachy, Trainvexovi, vznikl Kick. Jo, doslova týden na to. Vy si vážně myslíte, že to vzniklo jako reakce na to, že Twitch se nestará o svoje lidi, bla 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 bla? Tomu fakt chcete věřit? No, Trainwreck, čo bol najväčší, to si pamätám, najväčší Gamba streamer na svete, čo tam točil ty vole miliónové hry, tam mal klipy všetko, streamoval na Twitchi a ďalší, potom nejaký typ s klobúčikom alebo čo. A potom sa to zakázalo, to si pamätám, tam bola nejaká kauza. A čo majú robiť, keď im to zakážu? To je založiť novú platformu, kde môže streamovať Gambu. On teraz povedal, že on sa necíti zle, keď je na rovnaké platforme, kde sú tí ľudia. A toto je to isté. Oni sa presunuli na inú platformu, ktorú si vytvorili, hej, a robia tam to isté ako na Twitchi. A hovoril, že s tým bol pohode, že tam boli takí streamery. Tak kde je rozdiel? A samozřejmě nemůže nahradit tady tuhletu věc, dokud nemá diváky tady tyhle ty věci. Takže co dělá? Dělá věci proto, aby ty diváci a streameři přešli sem. A dokud tady tohle to nemá, tak samozřejmě musí ty věci dělat dál. A až to bude, až ty lidi tam budou, tak se obnoví tady tohleto. Začne se to zase propagovat. A ty prachy... Tu hovorí jeho predikcie, ktoré nie sú založené na ničom, iba na tom, čo on si povie, že to tak môže byť. Jak to môže vedieť? Keď to tak bude, tak to je niečo úplne iné, to sa môžeme baviť o niečom inom. Teraz tak není, bavíme sa o tom, čo je, a ne o tom, čo môže byť. A ja si myslím, že nebude na Kiku, nikdy nebude, že kick by stake. To keby spravili, tak polka ľudí mi znova odíde. To si nemyslím. Ja si myslím, že tvorca by mal ísť tam, kde sa cíti najlepšie, že niečo tvorí. Hej? Pokiaľ sa naozaj starí... Ja si úplne myslím, že v budúcnosti, keď už to budú na tejto platforme rok, 2, 3, že už to nebudú meniť kvôli tomu, že tam bude napísané len, že buy stake. Profety a Nesta a všetci títo cítia dobre, vďaka tomu, že sú na tom Kiku, cítia sa voľnejšie a ešte aj viacej cinkajú. Pokiaľ sa divák baví, kamo, nemám čo dodať. Pokiaľ niekto sa cíti lepšie Si neklamme, že sa lepšie cítia na Kiku, to je o peniazoch proste. Na Twitchi, tak buď tam, no, však ako dobre, ale vieš čo, tunak reálne sme v otázke menšieho zla v týchto veciach a to ani sa nebavíme o YouTube, lebo napríklad akože sorry, ale streamovanie na YouTube je to extrémne garbage. Ja jediný dôvod, prečo streamujem na YouTube, lebo nie som pravidelný YouTube streamer. Hej? Nie som pravidelný YouTube streamer a primárne sa fokusujem na to, aby z tých streamov boli videá. Twitch je stratový takisto, ale reálne Twitch je Amazonu primárne na to, aby si promovali službu AWS, Amazon Web Services. Oni majú profit z toho, že si ľudia prenajímajú túto službu a dokonca Twitch má Amazon Web Services prenajímané od Amazonu za drahšie ako Kik. Můžete mi už kurva do prdele říct. On fakt vyťahuje každú blbosť na Twitch. Každú jednu blbosť, každú jednu vypichne, v čom je Twitch lepší ako Kik. Či Kik lepší ako Twitch.
kde berou tuhletu informaci, ty píčo. Já už to nezvládám. Za mňa fakt akože veľa vecí má dobre urobených. Twitch, pretože tu dlho a zároveň Kik má dobrý ten split. Proste ten peniažky tu... Čo sa mi... Všetko mi tu popadalo. No nevadí. No, späť k veci, za mňa fakt ten Kik má akože fakt dobre proste tú finančnú odmenu za to. Ty vole, on prostě, Dušan vezme něco, co řekne Checkloud a hodí si to do videa. Hodí si to do videa na YouTube. Jakože potvrzeno. Duklok nabrifovaný restom a Checkloudem, jako tohle na mě nepůsobí vůbec jako neutrální video, vůbec. Ne, ja nechápem, že ľudia sú takí blbí. Proste Dušan má fakt takú pozíciu, že je sorry, že mám plnú hubu. Dušan má takú pozíciu, že je najväčší slovenský youtuber a môže hocičo povedať, hociaký blud. A tí dementi mu to budú proste, vidíš ten power like this, like hocičo. Tak ma odpovedal. Mne sa resetoval stream, takže vám môžem ukázať zárobky zo streamu, lebo sa mi vypol internet, ja mi to tu strašne blbne už. To potom ten kombi, som oblial, tak už to je $18 iba. Koľko som streamoval? 5 hodín? A bolo tu furt tak 100 ľudí, oni to znížili. Minulý rok som mal, že keď bolo 100 ľudí priemerne, tak 5 eur na hodinu. A teraz tu bolo 100 ľudí priemerne a iba 18 za 5 hodín. Už to prichádza žmýkanie. Už vzťahujú kohútik. Herin točil CSko skiny a podporoval gamu. To je presne to, že ty nemôžeš byť na silu proste silnom moralista, lebo to som presne hovoril, lebo furt vždy na teba vyťahnú nejakú vec z minulosti. Vždy. Na každého. A čo hovorí ten Dušan? Fivko na teba na to dosť udočil? Aj na výrobke ho hľadom tému. Ja som Udočil. Jeminko, to ešte k tomu kauze. Ak toto uploadnem po tom, čo som robil reakciu na tému kauzu, tak ja som sa aj k tomu vyjadroval. Pozeral som to. Pozeral, že urobil, že Duklok je pokrytec a proste tam dával niečo, že ja som na neho v tom videu, že hodinu som sa mu venoval, čo ako jedna vec není pravda. Druhá vec je, že ja som tam povedal, že robil som Hellcase a že by som to už neurobil a on tam potom dal screenshoty mojich alkoholových videí. A OK, hoši, môže tu byť argument ohľadom toho, že ja tu robím alkoholové videá a promujem alkohol. Pozrite sa. V minulosti som mal limitku z Tatraty, odtedy som nič s alkoholom nerobil, pretože mne proste prišlo cool, že taká obrovská značka a cenená ako je tatranský čaj, chce so mnou niečo urobiť, proste mi to vtedy prišlo cool. Ja mimo... Tak mne prišlo cool, že im písalo tému, to čo je? Idej už nepijem. Tak veď za mňa, keby oni si, že išli z očí do očí, ja stále hovorím, nech urobí Duklok, alebo Fivko nech urobia rozhovor, recast, kde si zoberie Duklok ako hostia Fivka, by sa spolu rozprávali o týchto všetkých dramách, aby si podali ruky a urobili by spolu videjko ešte s Gogom, že by bolo, že Fivko, Selassie, Gogo, Duklok, aby urobili videjko, jak by hrali GTA 5. Alebo ja neviem čo. By hrali golf, jak u Hajzeta. Však to by bol najväčší pík, alebo iba Fivko a Duklok. Však to by bol úplný pík. Úplne, že pík content. A teraz zistíme, že to bol Kazmov projekt a že to bol celé scripted. Ale akože fakt za mňa ten alkohol argument je blbosť. Za mňa to nie je až taký problém, keď fakt robíš ten content ohľadom takú limitku, hej? S nejakou firmou, čo vyrába alkohol. Reálne jediný spôsob, ako s Romanom chlastáme, je už na videách, my nechodíme už nikam slopať. Na každom videu... A tak ja poviem, že ja na tému nenakupujem, ale spravím aj reklamu. Zatiaľ nič. Na každom videu... Zavináč Kuroka Zamia 750 posiela 200 českých korún. Kauky, Dusko. A teraz povie to, že nepíte, keď nebudete 18 a to má odjebe. Čauky, díky za 200. Na každom videu vravíme, že to nemáte robiť, že to robíme... Ježiši Krist. Dude, to je taký hlúpy argument. Jo, deti, dneska si ukážeme, jak odbuchnúť mikrovlnku, ale nerobte to doma, neskúšajte doma. Objav Lore Barista. Lore Barista si radšej dáme. Joj, podporujem, mám tu reklamu na kávu, podporujem kofeína. Pre deti, aké nepekné. V čom je to iné, ako keď ja propagujem tému hentým spôsobom antireklame? V čom je to iné, mi povedz?
Fakt. Pre vaše pobavenie. My tu reálne máme vonku pred budovou, je proste lekár, hej. Normálne pred budovou, cez cestu máme normálne lekárov. Takže to je proste vec, čo... Ja, aj tí všetci diváci. Pôjdem pred nemocnicu natáčať videjko, jak budem testovať, keď budeme dostať nás najväčší chlast. Najsilnejší chlast. To je úplne, že peak content. Lebo Duklok approved. Majú tiež cez cestu lekárov. On má dve možnosti. Buď povedať, že áno, som kokot, alebo tu dať tieto tri strašne trápne argumenty. Čo ťa povedal? Strašne trápne. Nedá sa porovnať. A dokonca u ňoho v komentároch týpek dával niečo na štýl, že ja tu robím nejakú morálku s tým tému a promujem Medmonk. No, a to som hovoril na tom streame, ja som to neviem, či som to strihol do toho, a som tam nestrihol do reakcie, ja som to potom riešil tiež ten Medmonk. No. To som, neviem, či som, teď už nám zdravilivé? To kúka? Áno, reklamu na kofeín deťom, presne tak. Teraz mi YouTube dal reklamu na kávu a nemám 18, takže YouTube je úplné peklo a mali by normálne, že normálne by to už netúčiť, nestrímať, nerobte nič na YouTube. Zmazať stránku, tak. Poslať žalobu, to ma taký jeden influencer naučil, posielajte žaloby. Čaute. To som tiež hovoril na to streame, ale to som tam asi nestrihol, že tiež kofeín mladým je úplne zbytočná vec. A ja môžem povedať, ty vole, že predáva sladké cukríky, čo majú kofeín mladším, ktorým to chutí a dajú si 3. Tak like pivko robí zase, keby to bral seriózne ako argument a nerobil si z toho peču, tak on by fakt tiež mal Duklok podafikuj, že on mal spoluprácu s vlákym energetickým nápojom, neviem čo to bolo. K tomu chcem povedať, že áno, promujem Medmonk a môžete si ešte teraz kúpiť, dáme si kofeín troška. BTV kofeín o 20. večer, super nápad, dobrá reklama, cením také, treba propagovať výkričník. Čiže ja akože To už ma fifko teraz tej idú chápem. hádať o blbostiach, to sa idú hádať o blbostiach, to bude skvelé, to bude úplný pík. Ale ako sa vytočil, mi prišlo také divné. Proste keď akože toto budeme porovnávať s tým, čo ja robím, tak ako budíš, mne je jedno. On ma tam označil za nejakého fakera, že mu nevie, že som falošňak, tak? Čo kľudne nech si myslím, mne to je asi v konečnom dôsledku úplne jedno. Nech sa páči. Ja nemám moc to. Ja som mu tam chcel napísať do komentu nejaký môj take. Čavo si dal komenty iba pre členov a tí, čo majú odber. Tak ja, že dobre, teda tak nič. Teraz Pivko vlastne sa nemôže do chatu vyjadriť, lebo Duklok má tiež chat iba pre odberateľov. Režim len pre odberateľov. Vidíte v pravo dole. Režim len pre odberateľov. Takže je to úplne rovnaké. Však za mňa oni sú úplne, že totožný štýl. Akože čo týka toto, však za to isté si nadávajú medzi sebou. Však to je jak na pieskovisku decka. Nech si podajú ruky, nech príde takto, podať ruky a bežte sa zase hrať gautíčku. Fakt akože úplne, že najviac zbytočný tento. To je normálne, že content pre nezamestnaných. Takže pre mňa. Ja môj odber. Tak som sa na to vyjebal. A tam by som to asi nehal, lebo to nemá význam. To je jak hra o stenu. Aj on o mňa, aj ja do neho. Ja proti Fivkovi ako takému samotnému nemám nič, ale proste, bohužiaľ. Takže to k tomu Fivko. Ja tiež ja nemám nič proti alkoholu ani Medmonku. Nemám akoby moc chuť na toto. Nič, čo by som nečakal. Ja nemám nič proti alkoholu, nemám nič proti kofeínu. Ale nepáči sa mi, keď niekto moc moralizuje, ale sám robí proste také veci. To celé. Nebude sa ponižovať, dávať ti odber. Čo nejaký tvoj fanúšik, to tiež som nepochopil. To je taký problém, kliknúť na odber, napísať komentár a zrušiť ho, keď máš taký problém, nechaj mi tam odber, neviem. Ja tie komentáre pre ľudí, čo ma odberajú, to nemám preto, aby mi písali len moji ľudia. Ja to mám preto, aby ten odber mal nejaký zmysel, aby ešte odber... Áno, on to má to isté, však na streame tiež iba pre odberateľov, však som to teraz vyprával. Jak oni sa hádajú za úplne tie isté veci. Tak keby som teraz ja povedal, že reakčné kanály, ja vlastne to som povedal. Teraz som si trošku privaril som si. To je jak keby som hovoril, že robiť rovnakú miniatúru je úplne strašné a doslova robím to isté. Alebo robiť miniatúry na rýchlo, needitovať videjka, všetko mať 20 hodín editovať na každom videjku, to je hanba. Ale furt to dá ten odber napísať a zrušiť. Neskôr, keď bude chcieť mať stake, alebo teda kick z toho už nejaké ďalšie peniaze, začnú spúšťať reklamy na tejto platforme. Viete, čo sa stalo z YouTube? Jistě. Jo, oni začnou pouštět reklamy.
keď začali spúšťať väčšie reklamy a širšiemu publiku. Ale jaký Prišla reklamy? Pretože inzertéri reklam, čo dávali do tej platformy, ako je YouTube, peniaze, Čau. sa báli toho, na akom videu sa objavia. Či to nebude rasistické, či to nebude more násilné, či to nebude proste s nadávkami, hej? Toto podľa mňa sa bude týkať podobne Kiku, lebo niečo podobné sa stalo nedávno aj na Twitchi. Čo vlastne CZSK bolo jedno, lebo tam nikto nikdy necinkal z reklam. No a toto keď sa stane, tak prídu na Kik nejaké pravidlá. Možno nebudú tak prudké ako na Twitchi, pretože je mi jasné, že asi majitelia Kiku chápu, prečo ten Kik majú ľudia radšej, hlavne streamery. Ale pokiaľ budú chcieť mať z toho aspoň nejaký... No, však to je hlavný point, že nemáš tam toľko pravidiel. Prečo nepovieš, že streamery aj moji chaloši tam došli preto, že joj, videli, že je dobrý profit. Že sú peniaze. Že keď sú viac peniaze, tak sme išli tam, lebo sú tam peniaze. A keď nebudú peniaze, tak pôjdeme zase tam, kde budú peniaze. Ja keby mi teraz David dal, ja som zapredanec. Ja som zapredaná krysa, čo by išla za 5 eur dade inde. Len preto, že peniaze sú, že pre mňa, že palivo. Hlavná vec. Však peniaze sú dôležité. Nie je hamba si povedať, jo, išiel som na Kik, lebo to, čo robím tu, a mám za to za deň 50 eur, tak tam mám za to 80-90 eur. No, mám dvojnásobný cash za mesiac. Potom boli príklad povedal Profit, som bol, ale Chápu, oni to chápu, ano, ano. Ale až budou mít ty reklamy, tak budou chápat i další věc a to je to, že ty reklamy úplně nebudou, když se lidi budou chovat jak hovada. Nejakým spôsobom vybalancovať, koľko v tom utápe. Ale však teraz sám hovoril, mu povedali ľudia z chatu, že HZ hovoril, že Didi úplne pohode budeme mať na Kiku. Tak čo? Akože spoluprácu chápem, ale celkovo on myslel, že Herdin myslel reklamy Kik interfejsy, nie sponzorstva nejaké, že čo máš ty, spoluprácu s nejakým. Herdin myslel asi nejaké kolab spolupráce, čo má už dlhodobo. Peniazy v tom Kiku, bude musieť prísť nejaké nastavenie toho, aby tie ads fungovali na tej platforme. A tam už nerozhoduje úplne Kik o tom, ako to bude fungovať, ale samotný inzertery. Takisto ako to... On si reálně Duklok myslí, že to půjde touhletou cestou, jo? Že se budou snažit být legit hodná platformička, která bude prostě mít inzerenty a bude prostě No ja si akože nemyslím, že pôjdu, že hezká platformička, ale ja si myslím, že sa nájdu inzerenti, čo chcú tam reklamy. propagovat. Ja si myslím, že však aj na YouTube si mal reklamu na vodku, hej? To bola, neviem aká značka, ale viem, že vodka alebo nejaký chlast, aj Pilsner určite máš reklamy. Tak ja si myslím, že tieto firmy nebudú mať problémy s Kik. Ani Grestovi, však ja byť fakt takým odborom, že fakt je to 18 plus vec, akože teraz nemyslím, že nesetový obsah, ale také, že typovanie, kasína, hazard, alkohol a takéto veci, investície, financie, tak ja by som išiel aj na ten Kik inzerovať. Ak to bude za dobrú cenu pre tých inzerentov, že nebudú za to toľko platiť, super. Reklamy od těch inzerentů. Místo toho, aby tam prostě mrdnuli svoji gambu a měli tu reklamu čistě jenom na svoji gamblu. Švr. Na Vinted je všetko nové znova. Nájdi úžasné ponuky a ušetri znova. Nemyslím, že Kik z toho urobí z celej platformy, že veľkú reklamu na gambu. To by odišli ľudia. To si nemyslím. Streamery by odišli. To bolo na YouTube, z Disney, Pepsi. Nebereš tu jistotu, že máš pravdu ty? Tu zase riešime to, že čo bude a hádame sa o tom, čo bude, čo nikto z nás nevie. Asi nevím, asi nejsem tak důvěřivý, no. Je zvláštní, že nejdřív jsem byl prostě nasknutý z toho, že důvěřuji vládám a takové věci a pak tady přijde kryptokasino, snaží se vám nakecat, že jim záleží na streamerech, že chtějí prostě, aby měli hezčí podmínky, aby se o ně hezky starali a vy jim to zežerete i s navijákem. No ale fakt je taký, že sa starajú o tých streamerov. Ten A support, všetkými hej. týmito ľuďmi. Čiže môj final take k tejto celej záležitosti. Ale psychicky vyždímajte z toho, čo môžete. Ja chápem, je to stále tá morálna dilema, že hej, A prečo to nepovedal o tému? keď dostávaš z KCIP peniaze, To je pravda. Dobrý, OK, konečně něco, co dává smysl, říká. Dobře, tady
Tady s tímhle názorem souhlasím. Prostě jsou tam prachy, chceš prachy, vem si prachy, sice to nejsou morální prachy, ale v pohodě. Ale když se prostě říká, hej, stejně tohle, neberu to. Ale to, či sú to morálne alebo nemorálne prachy, to nemôžeš, to musíš povedať za seba, to nemôžeš všeobecne povedať. Pre každého morálka je nejaká iná. Pre takoho to je morálne, pre takoho to je nemorálne. Máme veľa platformiem, vyber si. Akože dve také hlavné, Twitch, Kik, môžeš si vybrať. No. Alebo chod na YouTube streamovať, akože... Mě to. V podstate ťa platí Mňa sa keď teda hovorí, že to nie sú morálne prachy. To som hovoril Kiki o tomto v buse, keď sme išli na letisko. A teraz si povedz, že čo sú morálne prachy? Za mňa nie sú morálne prachy, ani keď si veľký streamer, ako Agraelus, nehejte Agrela, hovorím proste príklad, napríklad Agraelus, ktorý mesačne zarába niekoľko desiatok tisíc eur a bere peniaze od pracujúcich ľudí, ktorí majú priemernú, podpriemernú výplatu a večer sa idú zabaviť. Sú to morálne prachy? Nie sú to morálne prachy. Si milionár, čo nemusí už robiť do konca života nič, máš zarobené na niekoľko životov dopredu a bereš peniaze, suby, donaty od ľudí, ktorí si otrhávajú od huby, aby podporili svojho ľúbeného streamera. To sú morálne prachy. V momente, ako budeš moralizovať proste, tak budeš za chuja. Lebo furt je niečo proste, furt niečo sa vyťahnuť teba. Vždy sa dá protiargumentovať tieto veci, je to tak. Takže vlastne my všetci sme platení, čo máme Twitch, Kik nie, Twitch, YouTube, iné platformy, čo sú reklamy. Všetci, čo sme na Twitchi a máme reklamy na streamoch, všetci, čo sme na YouTube a máme reklamy na videjkách, tak vlastne sme platení veľkými korporátmi. A veľké korporáty vždy majú aspoň, veľa z tých veľkých korporátov má aspoň nejaký jeden škandál. Takže vlastne sú to nemorálne peniažky, keby sme chceli byť takýto. Každý svoj kompas, hej. Za mňa sú morálnejšie prachy z Kiku ako od ľudí, keď si milionár, od pracujúcich ľudí priemerných. Potom sú tu nejakí zase mega streamery veľkí, čo si vypli suby a donaty na Twitchi. A potom sa o nich všade píše, akí sú úžasní, super, že nezdierajú ľudí. Každý to má nastavené, ak chce, ale teraz tí, čo si vypnú tie suby a donaty a majú zarobené, tak super. A cením, keď nehovoria na ostatných, akí sú zlí. Kľudne to rob, keď si toho presvedčenia, tak to rob, ale nehovor o ostatných, akí sú oni. No neviem, tiež neviem, tiež som to čítal, zabudol som, že to je. Nie je to náhodou ten... Ale za mňa je väčší problém, alebo není problém pre mňa, keď je nejaký streamer a ľudia mu dobrovoľne len tak pošlú nejaké tie donaty, suby a tak, ale keď žadoníš proste, keď žobreš tie donaty a robíš nejaké fakt, že žobračky a až by som si dovolil povedať, nútiš ľudí donatovať, dávať suby a tak je to problém vtedy, no. Vtedy je to problém. Ten s dlhými vlasmi? Vždy zapneme jeho meno. Penguin Z, no ten môj Critical. To je ten istý, ne? toho som myslel. A on mi príde ako asi pohode. Vieš, spravíš to, si tohto presvedčenia, máš proste zarobené, máš nejaké spolupráce, máš YouTube, nebudeš zdieľať ľudí, ale nebudeš teraz hovoriť, že ja som teraz morálny boh a to by si nemal takto. No. Takže tak toľko za mňa k morálnym prachom čcie. Ale ja si myslím, že keď si máš vyberať medzi Twitchom a Kikom, reálne si iba vyberáš, ktoré kasino sa ti skladá na výplatu. Toto, tu povedal také hovno, že keď si vyberáš medzi Kikom a Twitchom, sa rozhoduješ, ktoré kasino sa ti skladá na výplatu. A hovoril, že na Twitchi ti dakedy chodí reklama na gambu. A ešte do toho aj povedal v tom istom videu, že to sú šušne a reálne na slovenskom českom Twitchi máš z reklám skoro že nič. Tak teraz čo? Sice niekde menej, niekde viacej, ale ako je to v konečnom dôsledku jedno. A ja si myslím, že tu sa má creator zamyslieť nad tým, kde sa jeho divák bude mať lepšie. Kde sa jeho divák bude cítiť lepšie? No ja si myslím, že diváci sa lepšie cítia na Twitchi. Celý ten prechod je o kreatoroch, ne o divákoch. Buďme k sebe úprimní, môžete kúkať tak, aj... Tak je to o zvyku, no. Ani o kreatoroch. Je to o kreatoroch, ale proste je to o tom, že kreator dostane zaplatené viac, keď ide na Kik. Jednoduché. Dostane za rovnakú robotu viac peniazí. Kto by to nebral? Hej, chápem, morálne závranie všetko, ale vo finále
každý sme si pánom svojej práce, keď robíme také veci ako YouTube, Twitch, Kik, proste tento content creator vec, že si sám sebe pánom, lebo robíme sami na seba. To je vec, čo je náš benefit a môžeš si vybrať, jak chceš byť. Choď kľudne, ja neviem, robiť videjka aj na OF, hej. Môžeš tam točiť Minecraft. Akože vo finále je to výber každého z nás. A asi nemá cenu riešiť, joj, prečo henten išiel tam a henten na Kik a henten na Twitch a henten na YouTube a henten na Mixer a henten na Trovo a neviem ešte kde všade. Joško, čo má 20 IQ, ale cíti z teba, ako sa ty cítiš. A keď proste budeš utiahnutý a nejaký proste skleslý z toho, Tak preháňa s tým Twitchom, takto sa cítia Twitch streamery. že sa bojíš, No, že Twitch streamery to nie je také, že oni nemajú nejaké možnosti, alebo čo. Oni sú ľudia, sú to dospelí ľudia, ktorí to robia niekoľko rokov, veľa z nich. A asi vedia, čo robia, však sú tam dlhé roky. Však 90% ľudí, čo bolo na Kiku, tak bolo aj na Twitchi a prežili na tom Twitchi niekoľko rokov. No. ti pleskne po hlave a máš z toho proste 4 centy. To isté robia YouTube. YouTube tiež môže dať ban, len tak z ničoho nič. Však Duklok zažil tie 2 strajky, takže vie, o čom sa jedná. No, reklamka. Kedy bude YouTube Premium? Nebude. Žiadny adblock, nedávajte si adblock. Ešte môžete, ešte nemáme monetizáciu, takže dávajte, ale potom už zmažte adblocky. Ale tu preháňal strašne, no. Tu tak není o čom. Ako, sorry, tu Stačí perspektíva, třetí strana. Ja keby som daily streamer, že každý deň pumpujem streamy, ja tiež idem na Kik teraz. Teraz, v tomto momente. Áno, Aha, je tu dobře. ten argument toho, že Tak dobrý, tak... Tak tá perspektíva, tá tretia strana sa dá ako nevydarila. Říká, že to snad ani nemusel říkat, Duško, ale proč tam říkáš, že se na to díváš z třetího pohledu, z třetí strany, jako YouTube tvůrce, když prostě... úplne hovno, to nebola moc tretia strana toho celé video. Ten názor máš jasný. decka môžu tým pádom vidieť nejakú gambu. Hovorím o tom Kiku, si to vieš pekne krásne odfiltrovať, takže pohoda. Ale napríklad Herdin si myslí, že tým, že by on streamoval na Kiku, tak si v podstate spôsobuje to, že nejaký mladší sa môže dostať k tomu stejku. A je to Mně ani nejde o to, že bych to způsoboval, mně jde o to, že bych prostě že bych k tomu dopomáhal. No prostě to nejde ani tolik, jako že bych to měl do ruce, ale to je v tom, že vidím 2 čuráky, který se snaží prostě si vytvořit platformu, skrze kterou prostě budou dostávat lidi na stránku, kde je vojebávají o prachy. Hovorí o tom, čo bude. A to není. Proste to najnára, čo hovorí furt o tej budúcnosti. A já bych byl součástí. Jedna vec, čo je jasná, je to, že Kik, ak chce byť ziskový projekt, alebo chce aspoň vedieť zarobiť na seba, bude musieť nájsť spôsob, ako monetizovať tú platformu. Toho schématu, chápeš? Čo keď si Twitch o pol roka založí kasíno, Twitch kasíno? Tak teraz nebudem na Twitchi, lebo je šanca 0,001%, že tak bude. Ja ti hovorím, v momente, ako Kik bude mať v nadpise, že Kik buy stake, alebo dačo, tak ja odchádzam z Kiku. A to znamená, že teraz nemôže byť. V momente, ak spraví... Stake je od 18+, a treba na to VPN, takže decko sa tam ťažko dostane. Je to ťažšie, ale VPN-ku si vieš zohnať, nie je ako ťažko v dnešnej dobe, akože fakt máš YouTube tutoriály. Nie je to také ťažké, akože záleží stále decko od decka, ale keď si na internete že aktívne, tak si myslím, že veľa ľudí si vie stiahnuť VPN-ku, aj mladších než ja, takže... Stake, alebo dačo, tak ja odchádzam z Kiku. Ale chápem argument, chápem. Tak, ale obísť sa dá aj normálne regulované kasino, takže tak. A to znamená, že teraz nemôže byť. V momente, ak to spraví, tak odchádzam z Kiku, idem na YouTube streamovať. Hovorím, na všetko si vieš nájsť, presne, no. Presne, no, morálne peniaze. 2 borci, miliardáři, co vlastní kryptokasino, vlastní streamovací platformu, mají tam reklamu na kryptokasino, přijde tam tvůj divák, uvidí reklamu na kryptokasino, Ale na Kiku nejsou reklamy. Streamera, co streamuje kryptokasino, klikne tam, zjistí, jakou z toho má cinkačku, protože tam... Alebo na Twitchi neexistujú,
ľudia, čo streamujú Gambu. V živote som tam žiadneho nevidel. Tam streamuje, No, to protože je na každý každej den platforme. Aj na YouTube som videl týpka, čo live streamoval Gambu na YouTube. dostane 100 000 kapesný, aby tam mohl dělat cinkačku. Já neříkám, že Kik teďka jako tím hrozí, protože se řekne, hej, tam je pár těch streamerů, ale až budou mít dominantní postavení na trhu, o co se teďka snaží, proto lidem dávají takový prachy, tak to bude hrozit mnohem víc. A já když tam přesunu svoje diváky a oni uvidí nějaký ten stream prostě, dostanou se tam, že to na té Ale na Twitchi máš tiež Gambu, ja to nechápem, čo hovorí furt. platformě toho tam bude plná prdel. Kde je na Kiku plná prdel hazardu? Kde je tu viac hazardu, jak na Twitchi? Na YouTube máš kopec hazardu. Je tam viac toho neregulovaného hazardu. Toho neregulovaného, lebo je dovolený na Kiku. To je jediný argument, ktorý chápem, keby povedal to, že je neregulovaný, ale celkovo si myslím, že Gambu máš na každej platforme. Aj v telke máš Gambu, keď si pozeral olympijské hry, hokej celkovo, mal si tam Gambu, mal si tam všetky stavkové kancelárie sponzorov, no? Na Instagrame máš, všade to je proste. Ja neviem, čo on konkrétne hejtí. On najprv hejtí to, že máš peniaze, nemorálne peniaze, a teraz hejtí to, že v budúcnosti z toho bude veľká reklama na kasíno. Jak vieš, čo bude? Jak to, že HZ, čo má svoju komunitu, čo sledujú jeho, každý večer zapnú HZ a sledujú HZ, prejde na Kik, tak tí ľudia teraz si zázračne, keď budú pozerať HZ, zázračne si povedia: idem hľadať ostatných streamerov, recommended, počkaj, vidím tu čo? Jak keby na Twitch to bolo zakázané, že na Twitchi kopec streamerov streamuje Gambu. A vzhledem k tomu, že to kasino nemá vůbec žádný jako nějaký systém ověřování, dokud si to vyloženě nechceš vybrat ty prachy, tak úplně v pohodě se může stát, že se to stane nějakému 15letýmu klučinovi, který si udělá krypto Je to možné, je možné všetko. peněženku, vole, nahraje tam nějaký prachy nebo co, a pak to tam prošustí. Regulovaného a neregulovaného kasína je, jak keby si sa... Nič nepriestrelné, však aj do normálneho regulovaného kasína sa vie dostať dieťa cez rodiča, dá sa to jednoducho. Keď moc chceš, vieš urobiť všetko. Pýtal, či budeš promovať niekomu, kto je náchylný brať drogy, špinavú alebo čistú striekačku. V konečnom Jasné, že čisto. Čo? dôsledku je to kurva jedno. Ja neviem, samozrejme neviem, čo by som si vybral. Nevyznám sa samozrejme. Vôbec neviem, o čo ten chalan rozpráva. Takže je jedno, jestli dostaneš žloutenku nebo AIDS, nebo... No. Čiže hovorím, ten Dušan je úplne tuto iný, ako bol v tom tému videjku. Tu je úplne, že mám piči, že čo, to je to isté. Regulované toto isté a tému ale najhoršie. To je úplne iné ako ostatné, to je... Však najhoršie kasíno, jak on hovoril, čo stiažoval, že tému sú tie animácie, jak sú tam výherné vajcia a jak máš koleso šťastia. Takže vlastne najhoršia Gamba nie je na Twitchi, ani na Kiku, ani na YouTube, ani na inej platforme, ale tému Gamba, že čo, že vylosuješ si akú percentnú zlomu máš, to je najhoršie kasíno, najhoršia Gamba zakázať. Tak. Však to je, že Dušan v kocke. Co je za analogii? Dušan má pravdu! OK, fajn, dobře, nehádám se s chatem. Budu se hádat jen s Dušanem. Opět, člověk, co chce spáchat sebevraždu, tak je vlastně jedno, jestli ho zavřou do bohnic, anebo ho neřešej vůbec. To je basically to, co říká. Amazon, pracovné podmienky skladov, ničenie nového tovaru, daňové optimalizácie, predátorské ceny, likvidujúce malé obchody. Ja si nemyslím, že človek, čo hrá na regulovaných kasinách, aj na tom závislý, je na tom lepšie ako čavo, čo hrá na neregulovanom kasíne. Chápeš, kurva, to je už... Vyberáš si iba farbu. Ale my sa zase rozprávame o tých, čo už sú na tom závislí. Rozprávame sa aj o tom, ako sa buduje tá závislosť. Kde je šanca, že sa ti skôr vybuduje tá závislosť? Kde je väčšia šanca, že sa dostane na to kasíno, ktoré z tých dvoch regulovaných alebo neregulovaných má väčšiu možnosť viac tú transparentnosť, kde ti ukáže, koľko si hej do toho dal a tak ďalej. Kde vidíš, kde máš nejaké tie pomocné mechanizmy, hej? K tomu, aby si akože prestal, aspoň dočasne. Reálne vážne. Tak to zľahčuje strašne. Také hovno tu vypadáva ten Dušan. To neverím, že on sa nevedomil, že to hovna vypúšťa z huby. Takže Duško, vole,
prostě na prezidenta, zrušit všechny regulace, zbytečný prachy, zbytečný kontroly, jo, všechny vlády států prostě, který se to snaží nějakým způsobem regulovat ty kasína, tak to vlastně dělají blbě. OK, dobře no. To je asi nejhorší argument, tady to, co se točí furt dokola, že není žádný rozdíl mezi regulovanou a neregulovanou gambou. Pre toho samotného človeka jemu nepomôže, že raz za 2 hodiny má 15 minút pauzu, keď je niekto závislý. To také hovna. Kamo, pozrite sa, autá ako Mercedes alebo kabaty ako Hugo Boss tiež boli pôvodne prenáckou a ľudia to radi proste stále si na tom fíče, rozumieš? Také A hovna, ešte je tu to sa takýto nedá posledný počúvať. point, že naozaj kík ako... Čo tu spomenul Duklok? O akom to Nemecku rozpráva? Takto vo videu na YouTube hamba propagovať. Minimálne isto jedno dieťa si nevyhľadalo, že čo to vlastne, o čom to Duklok hovorí. Vôbec nepropaguje teraz mladistvím nacistickú ideológiu v jeho videách. Hamba, fú, jak si to môže dovolovať. Urobím na ňo dokumentárne polhodinové video. Debanknem ho, presne tak, urobím na ňo normálne, že, jak sa to volá? Expose, tak. To sú také strašné argumenty. Tak vo finále, ja to ešte potom poviem na konci nejaké finálne zhrnutie, do 30 sekúnd. Normálne, že speedrun si dám, počítadlo. o dosť viacej wild a má... A tak tady nejde o to, aby... On povie, že regulované a neregulované sú pre človeka, čo chce hrať, že to je jedno. Áno. Ale potom sú tu noví ľudia, alebo nejakí už, ktorých potom nejako obmedzuje. On vybral si jednu skupinu ľudí z tých veľkej množiny, na ktorých dačo platí, že je to jedno. Áno, má pravdu. Má pravdu, ale v tej jednej malej množine, podmnožine ľudí, z celkovej veľkej množiny. To není jen o tom, že těm lidem se brání v tom, aby gamblili. Tady jde o to, že prostě se omezují i ty kasína, jakým způsobem fungujou, jakým způsobem chodí. On si vybral iba maličku vzorku ľudí. Přece to kasíno prostě může být nastavený všema různýma způsoby. A vieš, a tí ľudia mu to proste akože zhotnú. A teraz si všetci myslia, že to je úplne jedno, lebo proste to povedal Dušan. A nezamýšľajú sa nad tým. A to potom ovlivňuje, jak moc je na tom ten človek závislej. Veľmi zlú reputáciu, hlavne vo svete. U nás si myslím, že tým, že my sme tak extrémne mali trh, že v podstate je to chat od chatu, kto si to ako nastaví ako content creator sám u seba. Ten chat experience je úplne rovnaký, ako by bol na inej platforme, len bez tých nejakých regulácií. Hej, čiže keď Urestovci boli na Twitchi divočáci wild, tak samozrejme, že na Kiku budú viacej wild, ale videli sme sami, keď išiel Starý, hej, Astatoro, išiel Fety, išiel Miken, oni majú tie chaty úplne rovnaké ako na Twitchi po tých pár dňoch, čo sa ľudia vyblbli, pretože kamo, tam nejde o to, že kto pôjde na Kik, tak bude v kuse spamovať bečka a n-wordy. Hej, není. Je to o tom, ako si to... Pri Restovi neviem. Vždy sa nájdu, ale chápem argument, chápem. Ten streamer nastaví. A ja osobne som za to, nech moji feláci cinkajú jak blázen, pretože ako sorry, ten tweet... A to je celé, to stačilo to aj povedal. Vlastne, však celé videjko je Dick, moji feláci, poďme ich podporiť, poďme urobiť videjko, že vlastne tam, kde šli moji feláci, že vlastne to urobili dobre. Moji feláci, čaute. Sekundové video. To je najviac demotivujúca platforma pre content creatora, keď ty vieš, že tá platforma z teba cinka viac, jak ty, čo do toho dávaš 1000-krát viac effortu, jak tá platforma, rozumieš? A final take, ja si osobne myslím, že do 5 rokov sa aj tak všetci vidíme na YouTube. Pleský odber pre viacej analýz pre nezamestnaných. Čaute. No strašné hovna tam vypustila záver. To vtedy som normálne, ten záver to som bol normálne, že už... No přijde mi to jako hrozně subjektivní video. Asi takhle, no. Podporuješ Poďme si svoj... dať ešte reklamu, áno. Poďme. Hrozně subjektivní. No, jak všetko, čo hovorí Dušan. Gamba bez licence asi není jedno. Zatím se Prvýkrát radujem z reklam. platí státu a to jsem četl, no asi nechápem, moje pointa je ta, že člověk, čo je utopený v Gambe, si najde cestičku ísť do... On aj po tom, čo mu to napísal, napíše takéto hovno. Človek, čo je utopený v Gambe, stáje cestičku, ale... Ale sa rozprávam o tých, čo už sú závislí, ale je väčšia šanca a viac ti vybuduje závislosť to neregulované kasíno, než to regulované, väčšinou. Možno niektoré nie, hej, nehovorím o všetkých, ale máš tam väčšiu príležitosť proste neriešiť tie zákony, tie limity, čo ti dáva štát, hej.
Takže je to také, no. Väčšia príležitosť na to okašľávať a proste tú závislosť budovať aktívnejšie, plynulejšie, agresívnejšie. To tam nejde. Extrému aj na regulovaném, chápeš? No a na tom regulovaném už právě do toho extrému jít nemůže, protože se dostane do registru a žádná saskovka ani kasino ho nevezme. Pak už je jen ta neregulovaná, která je úplně jedno, hlavně, že to cinká. Chápem, tak to je na papíry, potom přijde za kámošoma hrát se z něho například, chápeš? Viděl jsem až příliš veľa příkladů, kde to takto do extrému jde aj na regulovanou. Takže vůbec úplně ľahko se dokáže dostat k Gambě, a i keď si v RVO, vím, o čem hovorím, som v RVO a člověk, keď chce vyjezd na jet z testu, ako si zadá kasino, které je licenzované. Záleží od kámoše, no, asi. Ano, ale pořád musíš najít někoho, kdo ti to do toho bude sypat své prachy, které ti sice asi možná dá tak dále, už jsme zase u toho morálního hlediska. Stačí mať kamaráda, který má príklad Fortunu a chce si ten ticket podat, víš, že si tam vloží peníze a jít se svůj osobní účet, dokonce tam mám brata, který má Fortunu a vybírá na můj účet peníze, já jsem v RVO a nikdo nic nekontroluje, zajímavé. Argument s číslo a špinou stříkačkou není úplně šťastný, no ne asi! Co ti jebe? OK, nic, jdeme RPit. Tak to bolo všetko k tejto problematike Dušan versus Herdin. Joj. To sa tí dva... To bolo, že 47 minút obsahu prezamestnaných, ja neviem, koľko to trvá to moje, idem to pozrieť, koľko trvá tá moja Minko, je hodinka 30. Fajne, totálne som vycinkal, zase zdvojnásobil som to proste. Sa nezhodnú nikdy a furt by sa mohli točiť okolo toho istého. Za mňa záver z tohto je, že nehraj sa proste na prehnanie moralistu, morálneho a takéto veci, lebo vždy sa nájde niečo, kde ty si spravil niečo nemorálne. Je to úplne zbytočné na niekoho si to útočiť. To je celý môj záver z tohto. No a ešte, že Dušan trepe hovna, keď má nejakých kamarátov tak ďalej, to som hovoril už pred 2 rokmi, to nie je nič nové. Takže ďakujem vám. Ďakujem vám za pozornosť a nezabudnite like, odber, komentár, členstvo. Ahojte, ďakujem a napíšte mi vaše hodnotenie tejto prezentácie do komentárov. Ďakujem. Dúfam, že aspoň Ečko. Prešiel som? Ďakujem. No, takže moje finálne rozuzlenie znie tak. Boli streamery, prešli na Kik, aj nejakí tí Dušanovi feláci, lebo peniaze, na rovinu, lebo peniaze. Peniaze sú tam fakt dobré, podpora je tam dobrá, zvyšok funkcií, čo má Twitch doladené, tak tam nie sú na Kiku doladené. Herdin je strašný moralista, takisto aj Duklok, všetko si to pozrel, pretože riešil celkovo v tejto prezentácii Kick vs Twitch, už má o tom 2 videjka a vlastne sme zistili, že vlastne kasino je všade, zmažte si normálne, že zničte si všetky zariadenia, elektronické počítače, mobily, tablety, všetko, vlastne aj televízor si zničte, nepozerajte televízor, lebo tam je tiež kasíno vlastne, ani rádio, lebo tam je tiež kasíno a vlastne nechoďte ani do roboty, pretože proste kašlite na život, no proste. Ďakujem vám, dobrú noc, čaute.